Ale nezamýšľam sa ešte nad tým, že ako budú na to reagovať ľudia. Zase to bude možno taká hra, ktorú si prídu pozrieť a keď pochopia, že to je také ťažké, tak možno, že zase budeme mať problém s divákom, čo vždy býva pri ťažkých kusoch. Takže dúfam, že ten ľudský príbeh, že ich zaujme. Mňa najviac zaujalo na tej hre napríklad, čo je to zmierenie s nepriateľom. Čiže o tom rozprávam ja. Sama tá matka rozpráva o tom, že nikdy veľa nepriateľov nemala. Túži objať niekoho alebo podať si ruku s niekým, kým pohrdá. To je zaujímavá vec, že nájsť cestu k tomu nepriateľovi. Rada by som bola takou matkou, ktorá vie byť takáto obetavá. Ona je tá, ktorá sa stará o tú domácnosť a o všetko a milujúca matka všetkých, aj tohto syna, ktorý má svoje chyby, toleruje a poslúcha, prispôsobuje sa mu. Je paradox, že vlastne môj starší brat hrá môjho syna, čo je celkom príjemné, že som ja konečne tá, ktorá je ako keby autorita nad ním, aj keď teda on rozpráva tento príbeh o nej. Tým, že hrám s vlastným bratom, tak je to trošičku jednoduchšie v tom, že vplávam do vôd Národného divadla komorným spôsobom. Dúfam, že náš zážitok z tejto hry bude natoľko silný, že to bude pekný nástup. Sem vedek itt az